Za mnou je Dunaj, po ľavej strane je Ostrihomská katedrála. Je to tu nádherné. Áno, najkrajšie. Rekonštrukcia začala hneď po kúpe v podstate nehnuteľnosti a to bolo teda pred 25 rokmi a s tým, že ona neskončila a neviem, či niekedy skončí. Tu sa nachádzame v 7-ročnom sade a môžeme povedať, že prvú úrodu sme mali v 4. roku. Takže treba byť trpezlivý, tak vidíte, z orechov sa dá naozaj všetko využiť. Takéto krásne vianočné ozdoby z orechov sú na chalupe to práve orechové. Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.